Ahojte moji milí, srdečne vás vítam pri novom videu na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Dnes tu mám opäť tento Orbis Crush Set Studio. Znovu vyskúšame túto hračku, kde tvoríme z rozpúčených Orbis perličiek a s touto striekačkou z nich formujeme rôzne koláčiky. Dnes mám takúto srdiečkovú formu. Chcela by som teda vyskúšať vytvoriť srdiečko. No a v návode sa píše, že tieto formičky srdiečkové sa dajú naplniť týmito rozpučenými Orbis perlami a potom sa dajú vyklopiť na tanier. No a presne toto dnes vyskúšame. Rozhodla som sa, že nebudem robiť jednofarebné srdiečka, ale ako zmes farieb. Takže si načopujem Orbis perly z tohto automatu. Rovno s pohárikom zatlačím gombík a pohárik je tak v správnej pozícii, aby Orbis perly padali rovno do neho. Mám tu krásnu zmes farieb a idem ich teraz rozpučiť. Ešte kryt hore a tlačiť. A na vrecúško si dám gumičku a môžeme začať. O, krásne to funguje. Urobím hneď ďalšie určite. Aha, srdiečko sa mi šmýka na tanieri. Veľmi sa mi to páči. A myslím, že aj tie farby sú spolu krásne. No bola to zábava a výsledok je podľa mňa naozaj super. Je to krásne. Riešim akurát, čo sa stane, keď to takto nechám ležať a keď perličky vyschnú, pretože oni sa scvrkávajú, keď schnú, takže asi to takto dlho nevydrží. Niekedy vám ukážem, ako tie perličky vyzerali, keď vyschli. A možno ste to už aj skúšali, môžete mi napísať do komentárov. Ja to nechám celé takto ležať ako dekoráciu a keď to vyschne, znovu sa na to pozrieme a napíšem vám, teda porozprávam, čo sa stalo s týmito maličkými rozpučenými Orbis perlami, pretože už som robila aj pokus s tými väčšími celými perlami, oni sa úplne zmenšia, keď vyschnú, takže určite sa aj tu stane niečo veľmi podobné. Uvidíme neskôr. Snáď v niektorom z nasledujúcich videí. Môžete mi napísať zatiaľ do komentárov, ako sa vám to páčilo, či mám spraviť ešte viac videí s takýmto Orbis Crush setom. Dúfam, že ste sa zabavili, ak áno, pridajte palček hore, pozrite si aj naše ďalšie videá a nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ste tak ešte neurobili. Uvidíme sa zasa na budúce. Čaute!